No, poď šart. Štart, bajač. Tak povedz niečo, Turet. Turet. No, čo Turet? No však Turet je super opancierovaný. Áno, presne. Pomáha... Spodok nie. No. Nie, absolútne. Otáča sa to pomaly jak svinia. Zozadu pancier to má 203 Turet a to si nerobím srandu. A potom aj to skúsime, dobre. Stretneme sa v strede a teraz vyskúšame dielo, že by. Neviem. Alebo skúsim presnosť diela, hej? Najprv dáme presnosť. Choď pri fontánu, aby som ťa videl od mojej bejsky a skúsim ťa trafiť. Ty sa trafím. Zameriava to 3,4 sekundy, tuším, čo je dosť. Presnosť 0,34. Dá sa. A kukuč. A teraz neviem, tam ťa nepenetrujem. Hýb sa tak, ty svinka, štetinka. Dáva to, damage to má mať 400, niekedy to dáva 450, niekedy 480 a viac. S hečkom tých 500 to dá. Teraz sa skús nauhlovať do takejto diaľky. A skúsim vrchný plát. Hotovo, 440. A dobrý to bol uhol. Teraz, počkaj, a vyskúšaj mňa. Do hulu. Aj keď to prerazíš určite, lebo to je slabé. Hej. Je to veľmi slabé. Teraz ma skús do turetu. Ale nie do toho weak spotu. Weak spot prerazíš, aj s tej jednotkou. No to ne. A weak spot prerazíš. Skús ma do predstavného. Na čo? Len tak zo srandy. Aby si mohol míňať náboje, vieš, lebo máš dosť prachov. Nemám dosť prachov. Ja mám strašne málo. A teraz ramming, to má 65 tón, tvoj má 69. Tak mne to pochopiteľne viac ubere. A teraz, počkaj. Amorak viem, kde máš. Tuším, že viem, ale musím sa tam trafiť. Počkať, my robíme recenziu na T34, nie na Tigra. Áno, ale že či sa trafí. Nie, ty máš, kde je toto? Amorak? Ja mám Amorek, tuším, úplne vzadu na veži. Z boku ale. Hej, z boku. Ja ti takto otočím tu red. Počkaj, ostaň tam, kde si. Z boku, úplne vzadu. To prčic. No. Úplne vzadu. Tam niekde. By mal byť. Nie, nič. A teraz ťa skúsim dať spredu do toretu. Aha. To prešlo. To Počkaj, ja ťa musím trafiť do weak spotu, nehyb sa. A teraz ma nezabíjaj. Chcem predviesť jednu špecialitku T34. Objekt 416. Rebel, vole. Takto keď sa otáča. A pozri. Ja som objekt 416. Neviem otočiť viac túret. Omega. A záverečný test. Ako sa dobre... Nehyb sa. Nie. Nope. Neprešla. Teraz záverečný test. Či zabijem tigra. Vidíš? Teraz mi daj predstavný. Alebo nad predstavným, čo je tá debilina. Vidíš nás predstavným, ten malý kúsok. Tá ty vieš. Tam to prejde. Aj tam to prejde. Takže v súboj by určite vyhral tiger, lebo je lepší. No. Nie. Ale je. Teraz sa tu budeme ešte pol hodinu hádať. To zrýchlím. Áno je. Je lepší. Je. Aha, pripojila sa nejaká T28. Dobre, takže si skúsime, že Tiger 2 a T34 versus T28. To bude veľmi férové, si myslím. Rýchlo, spust to. Jo, ty vole. No, tak T28, to je extrémne silný tank a ešte jeho klan 9876. Tam sú iba profíci. On nás proste rozseká, obidvoch. Alebo sa rovno odpojí. Že s takýmito lamami nehrá, on sa proti desinám.
Abo nezabíjajme ho. Prečo? Neviem, no tak, dobre no. Tak ešte záverečne, si T34 plus Tiger porazia T28. Tiger ju porazila, T34 nie. Krutá pravda. Ozaj, ja daj ešte nejaké odporúčanie, že keď si niekto chce kúpiť T34, že či si ju má, alebo nie. No, keď niekto chce kúpiť T34, tak či si ju má kúpiť. Teda má si ju kúpiť, lebo je to dobré. Hotovo. Ale ne, Pancier Turetu, dobrý. Toto hovedo. Čo robí? Prečo si ho zabil? Ty Paťa môžeš. No proste, dielo to má dobré, damage dáva dobrý nás priemer, pod priemer som iba párkrát dal. A to? Penetrácia tých 240 či 248, tam je to úplne stačí, aj keď to hodí desiny, no. Tak S100 to penetruje, ako? Desinové dielo v pohode, desinové dielo. Devinové. Nie, desinové. Keď sa pozrieš na T28, tak tam má presne také isté dielo, ale je to desinové. Hej, dobre. No a počkaj, teraz si pozrieme... Ešte dajme nejaké bitky. Samozrejme dáme nejaké bitky v čate, dobre, to uznávam, hej. Ale teraz si pozrieme niečo, nejaké dielo a ten Seržant Víz mi zavadza, aby som klikol pravým na dielo, tak musím túto, no. 248 hovoril som. Za PCR-kami sa dá preraziť pri šťastí aj E3, keď máš mega šťastie. No. Tak tu je ten Turet, 203 pancier zadol, potom dáme cvičnú bitku, ty zdáš T3485. Koľko tam máš penetration? 196 tuším, za PCR-kami neviem. No tak skúsiš zozadu. Za PCR-kami? S hoci čím proste. A PCR-kami? Počkaj, tiško buď chvíľočku, Mojko. Na to, aký to... Z boku to má 127, to som si až teraz uvedomil. Ja som si po celý čas, čo to mám, myslel, že to má 90. Dobre. To nevadí, dobre. Rýchlosť otáčania je pomalá, jak svinia. Dohľad je priemerný. Nabíja mi to 12,94 sekundy. Hej. Presne toľko. Presnosť sa dá, čas nadmiery nie je dlhý. Priebojnosť stačí, damage je dobrý, nedáva to podpriemery, práve nadpriemery. A nabíja to dosť dlho, bez nabíjaku a bez posádky. Dobre, ja sa pripojím. Mne sa to zakladať nechce, úprimne, hej. A ideme. No tak pre začiatok celkom dobré. Osmičky, alebo teda deviny, to sa dá v pohode. A pre teba. A veď sú iba, no jasné, ty kokos. Jasné. Že tak s tvojim dielom vieš, to je ľahko. To ty vieš. To ty vieš. A majú iba 3 devinky, to je v pohode. Devinové dielo. IS-8 sa nebojím, Centuriona sa nebojím, E75 sa dosť bojím. No ja sa bojím vlastne všetko, na to som zabudol. Kam ideme? Dole? Tak je to. Môžeme. Hm? 19 FPS, 25, 27. 9. Si vážne budem musieť dať tú Windows 7. Prečo? Lebo s týmto bude lepšie aj tie FPS-ka. Ja mám maximum grafiku a ide mi to na 10 na 15. A už som si na to ako aj zvykol, nevadí mi to. Ja nemám. Ale aj tak, čím viac FPS, tým lepšie. Ten ping mám trochu vysoký, tú 100 tam mám, lebo no, už tam mám 999. Akurát keď som to začal hovoriť, no. Ten ping, kvôli tomu, že trošku nejde teraz Wi-Fi-nka, tak musím mať cez mobil. Mobilný net musím cez neho hrať, takže úprimnú sústrať World of Tanks, teraz jak to budem lamiť túto bitku. No, už to laguje. 600 ping, a dobre. Ja som si trošku predstavil grafické nastavenia, teraz je to brutálne. Carnarvon na Centurion, krása. Tak na nich hoď hentať, ja idem
Flank. Sakra, ja si idem. No tak toto je poriadne v zadku. No, netraf ma. Výborne, pásy mi dal dole. Ináč máš takové dielo, tak poviem. No, asi až tak poviem, nie. Dobre, ja som mu nedal Angerkac, on ma zapálil, výborne. Dobre, KV5, ale no ide za to výborne, to som presne chcel byť, áno. Vilkum strefa. KV5 ideš, prosím, zabij ho. Dobre. Flank. Detrik! Počkaj, veď mi strelil do ľavého boku a dal mi pravý detrek. Ja som mu dal detrak, no. Tak to je. No, ja som ho zase netrafil, ja som si ani nepriblížil. Debil. KV3 neumre, ja ho defendujem. I Tiger 2 umre. Tiger 2 umre. KV3 tu kryjem. Dobre. Krytie selhalo, jak sa hovorí. Tento sa tu pokúša side scrapovať. Dobre, ja som sa zrel. Zabil ma Lve. Ježiš, taký lamácky tank ťa zabil, jaj. Dobre, ale okrem neho tam bola ešte SM5 a... Napadte. Jaký? Ja ho mám na ranu. Koho? No už nemám. Ne, ja som skoro trafil IS-8. Ne, Centurion, ty svinka. Centurion, že sa nehambíš. IS-8. Ťa zabije. Ma zabije. Will kill me, he will kill me, oh my god. Nie, E75 ma zabije asi. No teraz to bol podmieber napríklad, ale to sa moc často nestáva, no. To kvôli Hailtom asi. Hadov kvality. Shadow. Dobre, tak ja pôjdem už asi do garáže a mohli by sme to ukončiť. Trošku. Dobre, ale len trošku, hej. Iba trošku, nechceme to moc ukončovať, lebo to by asi moc dobre nedopadlo. Viete, no, to je kríza, netreba to veľmi ukončať, stačí iba trochu, lebo to vážne potom. Dobre, už by sme to aj mohli, ale ešte by sme mohli dať ten test, turetu zozadu. Nie. Tak nie, dobre. Dobre, takže